Jej srdce je konečně s tým, koho miluje. Viem, že tvoje zásnuby s Marinou sú zrušené. No urazená pýcha túži po pomste. Najviac ma boli, že Marina zrušila naše zasnúbenie a ani nepomyslela na moje city. Mala ti klamať a zostať s tebou aj bez lásky. Bol by som radšej, keby sa Damian Fabre vrátil mŕtvy. Búrka, dobrodružstvo lásky. Dnes o 17.10 na Wow.